pripravený, že nemá kondičku a zase Nemá kondičku. a zase susovať. Peťo to vie na bomby, Peťo to vie na bomby, No, tak to je. že tréner bude hádzať petardy na nose. A teraz sa zase vráti. A keď Peťo strieľal gól, a keď Peťo strieľal gól, tak mu tam tréner hodil jednu veľkú megu a sočil. Co to je? Áno. Takže dobre, máme to. Co to je? Takže Dobre. Peťo dačo robí a potom sa dačo stane. Ťažko spraviť. Ale najhoršiu stranu musíš urobiť. No, takže jak sme to mali? Čiže to si toto dáme? Že hrá technickú ligu. Nie. Teraz solečko. Solo. I kytár? Na jednej strune. Toto to bude. Nie, také sú taký prechod. No. A teraz zase, koľko bude trvať solo? No poď. To preneseme potom. Dobre, tak solo, ukončí solo. A potom pôjde